V nedelný podvečer, v čas, kedy ste určite dobre zvyknutí na to, že sa rozprávame o zaujímavých historických udalostiach mesta Banska Bystrica, je tu opäť Bystrická hodinka, moje meno je Zuzana Suchaň Filipková a moje pozvanie tentokrát prijal do štúdia pán Marcel Pecník, riaditeľ Stredoslovenského múzea v Banskej Bystrici. Našou témou bude 100 rokov hokeja v Banskej Bystrici. Tak pán riaditeľ, prečo je táto téma zaujímavá a prečo sme sa ju rozhodli aj pre poslucháčov BBFM Rá trošku viac spropagovať, objasniť, priblížiť. Dobrý deň všetkým poslucháčom, aj vám samozrejme. Prečo je táto téma zaujímavá? tak samozrejme Banskú Bystricu majú viacerí banskobystričania, ale aj návštevníci nášho mesta zafixovanú najmä ako mesto histórie, mesto medí, mesto školstva, mesto slovenského národného povstania, alebo povedzme aj mesto úradov a tak ďalej, sme takým väčším mestom, ale určite hlavne v poslednej dobe mesto Banská Bystrica sa prejavovalo a dosť aj rezonovalo ako mesto športu. Nie iba kvôli tomu, že sme hostili v tomto roku Medzinárodný olimpijský festival mládeže EOF 2022, ale máme tu pomerne vyspelé športové školstvo, máme množstvo športovísk, realizujeme tu takmer všetky športy, ktoré vôbec spoločnosť pozná. A hokej ako taký patrí medzi, nie len medzi tie najobľúbenejšie športy bansko a najrošírenejšie, doslova by som možno povedal masovo obľúbené, ale aj medzi najstaršie. Práve v tomto roku oslavujeme z výročie od roku 1922, kedy sa hokej začal hrávať. No a tiež by som možno spomenul, že medzi neodmysliteľné dominanty nášho mesta patrí napríklad hokejový štadión, ktorý je charakteristický nielen svojim využitím, ale aj zaujímavou netradičnou architektúrou. No a bansko starší najmä si určite pamätajú aj to, akými transformáciami prešli názvy hokejového športového klubu Bansko-Bystrického. Najskôr to bola Slávia, potom športový klub Banska Bystrica, neskôr Sokol, Slovan, Červená hviezda, Iskra Smrečina, športový klub Iskra, Iskra Zlatý Bažant Banska Bystrica, no a napokon športový a hokejový klub Banska Bystrica až po dnešný HC 05. No a samozrejme k tomu hokeju prispieva aj to prostredie, ktoré prijalo aj tými prírodnými podmienkami pre zimné športy. Jako ako dieťa si pamätám, že sme si vyoblievali doslova terasu vedrami a tam sme sa hrali na malých hokejistov. A začiatky korčuľovania hokeja v Banskej Bystrici sú od akého roku prístupné, čo sa týka nejakých údajov, ako to bolo vlastne v meste Banská Bystrica, v meste pod Urpínom v podstate tak, ako ste naznačili, skôr ako bol hokej, bolo korčulovanie a skôr ako korčulovanie bolo klzanie sa po ľadových plochách cez Banskú Bystricu tečie rieka Hron, ktorá je napájana viacerými potokmi. Tak samozrejme, ľudia odjak živá buď vyhľadávali zamrznuté plochy, po ktorých sa mohli klzať, alebo si ich aj sami vyrábali. Keď obyčajné klzanie sa akoby trošku povýšilo do takej roviny určitého atraktívneho, zaujímavého a povedzme moderného trávenia voľného času, tak sa stalo korčulovaním. Korčulovanie bolo pre bansko veľmi oblúbené, až, až natoľko obľúbené, že si postupne umelým spôsobom vyrábali koziska medzi také najstaršie známe už z druhej polovice 19. storočia patrí to klozicko, ktoré sa nachádzalo na území tzv. Horných lúk. Dnes tam sídli vojenská správa, teda je to v tom hornom parku. Potom neskôr sa klzisko presunulo do Dolných lúk, tam, kde sú dnes tenisové kurty, zase v druhom bansko parku. No a na týchto kloziskách sa ľudia nielen klzali a korčulovali, ale postupne začali hrávať aj hokej. V roku 1922 hovoríme o začiatkoch bansko hokeja preto, pretože známy športovec a obchodník Ernest Šebok priniesol prvýkrát do Banskej Bystrice nie len športové náčinie, potrebné pre kanadský druh hokeja, ale aj pravidla, na základe ktorých sa hrávalo. Hokej si postupne získal mimoriadnu obľubu u obyvateľov mesta. Od roku 1930 tu už začali byť organizované dokonca aj majstrovstvá, na ktoré boli pozývané aj iné hokejové kluby z iných slovenských miest. Vyrástli tu naozaj výnimočné vtedajšie hokejové talenty, ako napríklad Gabriel Haško, ktorý aj členom Siene Slávy bansko hokeja. Boli organizované aj miestne turnaje a súťaže. Oblúba rástla, priťahovala sa mládež k tomuto, čo bolo vynikajúce. No a už aj vtedy teda to publikum, ktoré bolo tvorené hlavne fanúšikami, malo skutočne veľmi blízko k tomuto, vyhľadávalo tieto športové zápolenia a už aj vtedy môžeme hovoriť o nejakých burácejúcich prejavoch. Tieto začiatky boli bohužiaľ prerušené obdobím Slovenského národného povstania, kedy sa vojenské udalosti druhej svetovej vojny priamo dotkli Banskej Bystrice a viacerí nádejní, ale aj šikovní hokejisti tej doby sa zapojili do Slovenského národného povstania a niektorí, ako aj napríklad mimoriadne talentovaný Miloš Javúrek, v tých bojoch aj padli. My budeme po hudobnej pauze pokračovať. Stále na frekvencii 94,7 počúvate rádiovú Bystrickú hodinku. Dnes sa venujeme téme 100 rokov hokeja v Banskej Bystrici. Naše Bystrické pred údobnou pauzou ste načrtli, kedy zhruba začínal ten hokej v Banskej Bystrici ako keby profitovať a potom bol žiaľ na základe historických udalostí prerušený, ale predsa len poďme trošku do minulosti, ako sa niekedy hrával ten ľadový hokej v Banskej Bystrici. Zrejme tam nebolo termoprádlo ani profi korčule, ako to vyzeralo? určite ani jedno, ani druhé nebolo. Napriek tomu to bolo veľmi obľúbené športovanie. Treba povedať, že najskôr sa na našich ľadových plochách v Banskej Bystrici nehrával kanadský typ ľadového hokeja, ale tzv. bandy Okay. Pre tých, ktorí uh, nevedia, o aký druh ide, krátko poviem, že hrá ho sedem hráčov, je to niečo podobné ako klasický ľadový hokej, ale takým hlavným rozpoznávajúcim znakom, rozdielom medzi týmito typmi športu je to, že bandy hokej sa hráva s loptičkou a nie s pukom tento bandy hokej bol tiež veľmi oblúbený, hrával sa aj do roku 1922 a pretrvával ešte samozrejme postupne aj ďalej. Bol veľmi oblúbený nielen u mužov a u detí a dorastu, ale aj u žien. Dokonca dalo by sa povedať, že v svojej dobe tvoril nielen športovú, ale určitým spôsobom aj módnu záležitosť. Potom neskôr, keď sa začal hrávať ten kanadský typ hokeja v Banskej Bystrici, tak, tak ako ste povedali v úvode, samozrejme, bolo to o niečom inom, neboli termoprádla, neboli špičkové neboli dresy, neboli také korčule, neboli ani mantinely. Napríklad mantinel bola v podstate iba nejaká drevená zábrana pomedzi ktorú sa teda naliala voda, aby zamrzla, ktorá častokrát nad úroveň tej zamrznutej plochy vyčnevala nejakých 20 alebo 30 cm. Čiže nedá sa hovoriť o žiadnych takých súbojoch, aké dnes poznáme hokej o tom narážaní do mantinelu, do skla a podobne. že hráči vedeli, že taký mantinel nemajú, tak ten hokej bol aj určitým spôsobom takto pokojnejší. Brankári napríklad nemali tie také Lapačky, hej, ako, ako poznáme dnes, nemali tie ochrany tváre, takže m, už keď došlo k úrazu, tak bolo to možno oveľa skôr ako v súčasnosti, keď to zabezpečenie je iné. Keď napríklad nemali puk na hru, lebo, lebo puky teda neboli tak dostupné ako dnes... Tak sa niekedy suplovali inými materiálmi alebo výrobkami, napríklad takými hrubšími podpätkami, stopánok. Tak aj to sa používalo na, na takúto hru. Čiže tie začiatky boli aj o načení ale boli určite aj o nejakom ďalšom rozvoji a miestami aj o improvizácii. Nehrali piati hráči, hrali, hrali šiesti. Korčule napríklad, možno ešte aj niektorí starší, starší hokejisti dodnes nazývajú gvintačky, puk sa napríklad volal šajbňa, pretože sa s ním strieľalo. No a naozaj s týmto obdobím je spojených veľa, veľa zaujímavých informácií, ktoré sme už aj v Stredoslovenskom múzeu pred desiatimi rokmi z príležitosti 90. výročia ľadového hokeja v Bystrici vystavovali. A v tom roku vznikla aj prvá taká súborná publikácia z dielne pánov Lehockého a staršieho tiež k 90. rokom Banskobystrického hokeja. My sa presunieme aj do tej súčasnosti, kedy sme viacerí Banskobystričania hrdí aj na našich rodákov, ktorí účinkovali na majstrovstvách sveta a doniesli to zlato. Takže ja si to tiež ešte pamätám, keď som kráčala po dolnej ulici a stretla som pána Šatana, pána Orsága a ešte myslím, že medzi nimi bol Višňa bolo to naozaj vtedy, keď hokejom žila celá, celá Slovenská republika. Poďme na tie úspechy za tých 100 rokov, ktoré by ste vy vypichli a ktoré by ste spomenuli ako tie naj, ktoré zarezonovali možno vo verejnosti. Bolo ich naozaj neúrekom. Napríklad v sezóne 1945 a 46 sa Banskobystričania prvýkrát ocitli v celoštátnej súťaži. V roku 1966 došlo k prestrešeniu ľadovej plochy na uhlisku, ktorá sa ináč ako už umelá ľadová plocha používala od roku 1956 na hru hokeja. Len tým, že nebola prestrešená, že tam nebola klimatizácia, tak hráči boli väčšinou odkazaní na prírodné podmienky. A keď veľmi snežilo alebo začalo pršať, tak sa nehralo a keď voda nezamrzla, tak, tak tiež plávalo. bol problém, tak sa plávalo a v Korčuliach sa ťažko pláva. No, v roku 1966, napríklad v sezóne 66-67, bansko stričania remízovali remizovali v zápase z CSK Moskva napríklad, hej, že, že nevyhrali nad nimi Rusi dokonca. Z tohto zápasu sa traduje taká príhoda, že po poslednej nepremenenej gólovej šanci ruský hokejista od zlosti zlomil hokejku, takže Bansko Bystričania aj takouto remízou sa zapísali trošičku do hokejovej histórie. Spomenuli ste významné mená, dotknem sa ich aj ja, ale v súvislosti s nimi treba povedať jeden veľmi dôležitý medzník v rámci aj histórie Banskej Bystrice a to je školský rok 1967-68, kedy práve na základnej škole na Uhlisku, dnes na Golianovej ulici, sa začalo prvýkrát s vyučovaním hokeja Dokonca v prvej experimentálnej hokejovej triede vo vtedajšom Československu. No a to hokejové vzdelávanie pokračuje dodnes a z tých absolventov, keď spomenieme iba niekoľko dôležitých mien ako Darius Rusnák, Peter Slanina, Vlastimil Plavucha, Richard Zedník, Ivan Majeský, Vladimír Orsák, Tomáš Surový, Michal Hanzuš, Peter Budaj a dalo by sa pokračovať samozrejme aj ďalej. Toto sú hokejisti, ktorí najmä preslávili Banskú Bystricu aj mimo Banskej Bystrice. Ale určite treba vzdať úctu aj hokejistom, ktorí napríklad z Banskej Bystrice neodišli a, a postupne tu ten hokej rozvíjali. Potom pribudali úspechy aj, aj mládežnické pod vedením trénera Jaroslava Staršieho, neskôr Milana Mišuru, kedy sme získavali v 60. a 70. rokoch slovenské tituly, ale aj československé, napríklad v zápase v Gotvaldove, čo je dnešný Zlín v sezóne 1994 a 1995 a neskôr aj 2007-2008 sme postúpili do Extraligy. No a nemusíme byť pamätníkmi, aby sme si spomenuli na sezóny 2016 17 17 18 a 18 19 kedy sa Banskobystrický Barani, pretože to je symbol v súčasnosti Banskobystrického hokeja, pod vedením prezidenta klubu doktora Juraja Kovala stali trikrát po sebe majstrami Slovenska v ladovom hokeji, takže tá história nášho hokeja je mimoriadne pestrá a je určite plná aj úspechov. Mesto pod Urpínom žije hokejom, na Baranov sme všetci hrdí a držíme im palce aj v tejto sezóne, nech sa im darí, my po hudobnej pauze budeme pokračovať a prezradíme, čo sa pripravuje na oslávenie významnej storočnice v Banskej Bystrici, keďže si pripomíname tento ľadový, krásny šport, ktorým je hokej. BBFM po hudobnej pauze sme späť, je pred nami posledný vstup. Mojím hostom je pán Marcel Pecník, riaditeľ Stredoslovenského múzea. Pán riaditeľ, takže ako bude vyzerať oslava storočnice hokeja v Banskej Bystrici? Tento rok uh, si nielen športová, ale verím, že aj širšia banskobystrická verejnosť pripomína s úctou a vďakou toto veľmi zaujímavé výročie. Pretože história naozaj nie je len o stredovekom baníctve alebo, alebo druhej svetovej vojne, ale dotýka sa aj takýchto každodenných a zaujímavých oblastí nášho života, ako je šport, ako je napríklad aj hokej. Určite aj súčasný klub HC05 pripravuje rozličné marketingové pripomenutia si tohto výročia. Ja som ako historik dal dokopy tým autorov, s ktorými sme sa rozhodli pripraviť veľkú knihu o Bansko-Bystrickom hokeji práve z titulu pripomenutia si tohto úžasného výročia. Bude to knižka, ktorá bude vychádzať aj z predchádzajúcich vydaných, tak ako som už načrtol, nebude to prvá kniha o bystrickom hokeji, ale našou ambíciou je urobiť naozaj také väčšie dielo, v ktorom bude teda pozornosť venovaná nielen histórii, štatistikám, ale chceme priniesť aj čo najviac fotografií osobností, čo najviac fotografií z toho, ako sa hrával v minulosti hokej, ako sa vyvíjal, takisto k týmto osobnostiam, ktorých sú v Banskej Bystrici za tých 100 rokov desiatky, ktoré sú hodné pozornosti, chceme pripraviť aj medailóny z ich života a športového pôsobenia. Skrátka, k storočnici. Veľkú zaujímavú atraktívnu knihu, ktorá bude aj informačne hodnotná, ale bude v nej aj veľa materiálu na, na pozeranie a obdivovanie. Kedy vyjde teda na pulty možno knihku pectiev alebo aj v Stredoslovenskom múzeu bude k dispozícii? My v súčasnosti pracujeme na textovej a obrázkovej báze tejto publikácie. Predpokladám jej vydanie na jar v roku 2023, ešte stále v sezóne 2022-2023, čiže v tom stom výročí. Ale možno by som rád e, túto príležitosť využil aj na to, aby som... E požiadal verejnosť, hlavne tú športovú verejnosť, ak disponujete, milí priatelia, nejakými zaujímavými artefaktami z histórie hokeja, ako sú súčasti historickej výstroje, alebo, alebo fotografie z nejakého dobového diania, alebo akákoľvek zaujímavosť, do ktorej si myslíte, že by bola použiteľná pre takýto účel, tak budem veľmi rád, keď sa s nami o to podelíte a my by sme po zvážení to určite v publikácii radi použili. Tak ďakujem aj za túto výzvu. Verím, že sa vám ozvu aj posluchači BBFM rády a načenci hokeja. Ďakujem veľmi pekne. Mojim hostom bol pán Marcel Pecník, riaditeľ Stredoslovenského múzea. Dovidenia. A ja pekne ďakujem a dovidenia nielen verím v krásnej bansko jeseni, ale možno aj pri hokeji. Moje meno je Zuzana Suchaň Filipková a pripájam sa, že sa teda možno stretneme spoločne na zimnom štadióne Typ Sport aréne vynovenej, aby sme si užili baranov a ich treba z domáci zápas s nejakým súperom tu v Banskej Bystrici. Majte sa pekne, užívajte si ešte víkend do počutia.